Dnes ráno na obchvate Banskej Bystrice 35-ročná žena spôsobila haváriu a z miesta ušla. Po asi 5 kilometroch jazdy vyskočila z auta a to skončilo vo zvodidlách. Policajti teraz vyšetrujú, či sa pod nehodu nepodpísali omamné látky. Tvrdila im totiž, že ju k tomu prinútil Bin Laden. Šialená jazda začala niekde v týchto miestach na obchvate. Mladá žena narazila do pred ňou idúceho auta. To sa prevrátilo na strechu a vnútri sa zranil 40-ročný vodič. Vraj sa to zbehlo nečakania a veľmi rýchlo. Vodička ani len nezastavila. Miesto toho stúpila na plynový pedál. Vodič tohto vozidla našťastie neutrpel ťažké zranenia. Pri strete dvoch aut došlo k tomu, že vodička pokračovala ďalej. Prešla ešte niekoľko kilometrov, potom náhle spomalila a z auta vyskočila. To prešlo ešte 50 metrov a skončilo vo zvodidlách. Toto je jedna z tých kurióznejších nehôd, keď jeden vodič je od druhého vzdialený asi 5 kilometrov. Svoje správanie sa snažila policajtom vysvetliť skutočne svojsky. Vraj ju mal z auta vystrčiť Bin Laden. So zraneniami ju odviezla sanitka. 35-ročnú ženu previezli do Banskobystrickej nemocnice. Lekári tu budú musieť zistiť aj to, či sa pod nehodu nepodpísali omamné látky. U vodičky bolo nariadený odber krvi. Pri dýchovej skúške u nej požitie alkoholu zistené nebolo. Až potom by mohli objasniť jej zvláštne správanie. Počas nehody nie je vylúčené ani to, že príde o vodičský preukaz. Pre televíziu Joj Katarína Kováčiková. Kým my ešte čakáme